V nasledujúcich minútach vám prostredníctvom rýchlych správ prinášame prehľad ďalších udalostí, ktorými žilo mesto Žiar nad Hronom v uplynulých dňoch. V uplynulom týždni si Európska únia pripomenula výročie ukončenia druhej svetovej vojny. Tento rok je to 69 rokov, čo sa podpísaním kapitulácie fašistickým Nemeckom skončila druhá svetová vojna v Európe. Deň víťazstva nad fašizmom je štátnym sviatkom aj Slovenskej republiky. Výročie jej ukončenia si v stredu 7. mája pripomenulo tiež mesto Žiar nad Hronom. Na námestí sa konala pietná spomienka, kde sa stretli Žiarčania a samozrejme funkcionári rôznych mestských a štátnych inštitúcií, organizácií politických strán a tiež zástupcovia miestnej organizácie Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov. V stredu 7. mája pri príležitosti Dňa Zeme sa približne 500 žiakov základnej školy na ulici Jánskeho zapojilo do čistenia nielen okolia svojej školy. Urobili tak po dohode školy s mestom a s organizáciami, s ktorými spolupracujú celoročne. Časť z nich čistilo napríklad okolie Kauflandu, potoka, nemocnice, domova dôchodcov, ďalšie napríklad okolie pamätníka padlých hrdinov na cintoríne či plavárne, ale pozbierali aj odhodené papieriky v parku Štefana Mojzesa. Celkom vyzbierali viac ako 100 vriec odpadu. Mestské kultúrne centrum vám prináša československý muzikál 8 svetadiel. Je to príbeh lásky, pri ktorom sa autori voľne inšpirovali dielom Alexandra Düma mladšieho Dáma s kaméliami. Pozrieť si ho budete môcť znovu v divadelnej sále v Dome kultúry na námestí Matice Slovenskej, a to 25. mája so začiatkom o 18. hodine. Zároveň si tak zaspomínate na najznámejšie hity legendárnej slovenskej kapely Elán. Radi by sme vám pripomenuli, že aj v tomto roku je v sobotu 17. mája pre vás pripravený už 10. ročník Noci múzeí a galérií. Dvere múzeí a galérií zostanú v sobotu otvorené do neskorých večerných a nočných hodín, aby vám organizátori umožnili prehliadku expozícií. Ukážu vám to, čo je bežne vašim očiam ukryté. Prehliadka depozitárov, ukážky reštaurovania, odborné poradenstvo v rôznych oblastiach od umeleckých až po prírodovedné, či nočné prehliadky expozícií s pútavým výkladom. V okolí Žiaru sú to napríklad múzeá v Kremnici, Svetom Antóne, v Bojniciach, v Banskej Bystrici, v Modrom kameni, v Novej Bani či vo Zvolene. Viac informácií nájdete na stránke www.nocmuzei.sk.